Vítajte na tomto webinári. Tento webinár bude primárne o tom, o Amazon Marketplace a o tom, či sa ešte oplatí vlastne rozmýšľať nad tým, že začnem predávať na Amazone v roku 2025. Tí, ktorí sa možno pohybujete v takejto akože sfére podnikania alebo online podnikania, tak Amazon možno registrujete už dlhšie. Práve preto som chcel taký refresh urobiť, že či ten Amazon dáva zmysel ešte aj v tomto roku. Hej. OK. Dobre, postupne sa nám tu ešte pridávajú ďalší ľudia, čiže postupne ich musím ako keby submitovať. Dobre. Na konci tohto webináru som si pre vás pripravil jeden e-book, ktorý súvisí s Amazonom a je práve o tom, ako si viete vytvoriť skvelý listing na Amazone. Čiže na konci vám určite pošlem link a ak sa dostaneme teda nakoniec, hej, až to bude všetko all right. Tak som už spomínal na začiatku, kedykoľvek sa pýtate, hej, zapnite si tu kľudne chat v tomto meetingu a kľudne mi sem háčte otázky. Budem sa snažiť, možno nie v priebehu odpovedať, ale ako keby potom neskôršej fáze tohto webináru si môžeme povedať niečo k tým vašim otázkom. Čiže povedal by som, že je to taká unikátna trošku príležitosť opýtať sa ma niečo, trošku akože interaktívne, lebo neviem, tí, ktorí sledujete online akadémiu alebo môj nejaký YouTube kanál alebo nejaký podcast alebo niečo, tak je to väčšinou také akože jednostranné, čiže rád by som sa aj k tomu dostal, aby sme si trošku akože trošku interaktívnejšie povymieniali tie veci ohľadom Amazonu. Dobre, kto som? Tak ja som Tomáš Uraj. Tí, ktorí ma nepoznajú, toto bude taký slajdik pre tých, taká malá časť pre tých, ktorí ma nepoznajú. A s Amazonom mám skúsenosti nejakých viac ako 9 rokov. Striedavo sme predávali na Amazone a potom sme prestali predávať na Amazone a tak ďalej. Ale dôležité je, že v anglickom Amazone sme sa stali tiež bestsellerom, to bolo tuším v roku 2019. A ten 2019 rok budem potom aj porovnávať s tým rokom 2025 alebo s týmto rokom. A založil som online akadémiu, kde sa snažím posúvať tieto informácie ďalej na predajcov, e-shopárov alebo proste na niekoho, kto takéto info môže využiť ďalej. Taktiež máme malú agentúru Amazing Brand a tam pomáhame ako keby značkám sa dostať práve na ten Amazon, ale aj na iné marketplacy. Kto nepozná, tak taktiež mám podcast a YouTube kanál, čiže ak potrebujete nejaké ešte ďalšie info o tom Amazone a možno niečo, čo sa nedozviete dnes, tak určite odporúčam aj tieto ďalšie zdroje. A verím, že nájdete toho viac a nie iba odo mňa, takže môj taký príbeh podnikateľský, nebudem to tu zdržiavať úplne, ale máme skúsenosti s vlastnými produktami, máme skúsenosti s retailom, no, neviem, či sa to dá nazvať retail, ale to je taká malá predajňa, kde sme predávali doplnky výživy. Snažili sme sa vždycky robiť nejakým spôsobom vlastné produkty. Hej. Vždycky sme sa snažili ísť tou cestou vlastných produktov, či už to boli, ako tu vidíte, gymnastické kruhy napríklad, energetické nápoje, proste doplnky výživy, hej. Tým, že sme mali tú predajňu malú, tak sme vždycky akože rozmýšľali nad tým, že nejaký doplnok výživy by dával zmysel. Vtedy ešte nebol ani Jim Beam taký veľký, takže to ešte dávalo zmysel, hej. Ale jednoducho skúšali sme, potom tam bola jedna značka NACAP, ktorá akože vystredovala trošku lepšie ako tie ostatné produkty. No a v podstate všetky tieto veci sme si prešli ešte pred tým Amazonom. No a v roku 2016 sme prišli na Amazon, vtedy mali sme ako keby dve predajne doplnkov výživy a cestovali sme medzi nimi a proste po ceste, to bola hodinová cesta, každý deň hodina tam, hodina naspäť a tak sme počúvali podcasty a snažili sme sa ako keby nasávať o tom Amazone čo najviac. No až sme potom začali na tom Amazone 2016 predávať. Vtedy sme začali predávať, tuším, nejaké papierové tašky. Bola to úplná blbosť, akože, ale predávalo sa to, hej, tým, že to bol rok 2016, hej, no to akože úplne, že Amazon právek, tak v podstate hoci čo ste tam dali, tak dávalo zmysel a išlo to v podstate celkom dobre. Takže
Takže 2016, ja volám túto nástenku takú, že tak trošku, že nástenka failov, pretože všetky tieto veci, všetky tieto produkty sme začali, skončili, niektoré boli úspešnejšie, niektoré menej. Amazon takisto sme potom zabalili, pretože tam sme začali predávať v 2016, že sme to veľmi rýchlo vypredali, objednali sme raz toľko tovaru a potom sa to celé akože pokazilo, hej, ak by som to decentne nazval. A v podstate potom sme naskladili oveľa viac tovaru do toho Amazonu a zrazu už sme stratili ranking, nevedeli sme prečo, proste nevedeli sme robiť ten Amazon a tým pádom sa to vyfailovalo, hej, takisto ako tie ostatné produkty. A, no a na Amazon sme znovu prišli, alebo znovu sme začali ako keby riešiť v roku 2019 a vtedy sme vstúpili na anglický Amazon, ešte to nebolo také komplikované ako teraz po Brexite, čiže pomerne veľmi jednoducho sme dokázali ako keby do toho UK expandovať a tam už sa nám celkom darilo. Bol to síce lacný produkt, neboli tam nejaké extrémne miliónove tržby alebo niečo podobné, ale proste boli sme fakt v tej našej kategórii úplne, že bestseller, hej, čiže um, a potom neskôr sme sa začali sústrediť na Amazon US a tam sme vlastne expandovali s úplne inou značkou a ktorú predávame v podstate doteraz, hej. Tu som vám dal nejaké print screeny, že sme si niečím akože prešli nejakými predajmi, tu je nejaká reklama, hej. Tuto je rok 2020, nejaký taký starší print screen, kde vidíte, aký ACOS sme dokázali dosiahnuť. Dnes už to nie je úplne také jednoduché, akože dá sa to, ale ten ACOS sa pohybuje trošku vyššie ako kedysi, hej, napríklad v tom roku 2020 alebo 2019. Napíšte mi, ak som povedal na začiatku, že trošku ako aby to bolo interaktívne, tak napíšte mi, že aké sú vaše očakávania alebo teraz toho predaja cez Amazon, alebo čo si myslíte o Amazone, hej, že ja sa častokrát stretávam aj s tým, že ľudia si myslia, že Amazon je v podstate iba e-shop, kde predáva iba samotný Amazon, hej, že čo akože nie je pravda. Takže skúste mi napísať, akože nehambite sa a napíšte tam, že čo si myslíte o Amazone a čo od toho vlastne očakávate, hej, že od nejakého takého vstupu na Amazon. Čakajte, ja si to napijem medzi tým. Nevidím ďalší slajd, takže vždycky ma to akože prekvapí, takisto ako vás. Um, Mám tu takýto claim, že časy, kedy vlastne ten biznis sa dá vybudovať iba na Amazone, sú podľa mňa už preč. A podľa mňa už treba mať ako keby, alebo teda treba brať ten Amazon ako jeden z predaných kanálov, jeden z viacerých predaných kanálov a nebrať to ako keby, že pôjdem tam ako keby s nejakým produktom a vlastne vybudujem si ten biznis okolo Amazonu, hej. Vždy potrebujete mať nejaké plány proste aj mimo toho Amazonu, hej, že povieme si to za chvíľočku, čiže tam sa dostaneme za chvíľu. Čiže čo sa týka biznis modelov, ktoré môžeš, alebo teda ako môžeš podnikať na tom Amazone, tak môžeš tam podnikať tak, že tam robíš v podstate veľký obchod, čiže predávaš nejakým spôsobom značky, známe značky, cudzie značky a tak ďalej. A môžeš tam robiť dropshipping, ktorý akože už tiež je ako keby znovu možno na vzostupe, ale proste už to není taký známy biznis model ako kedysi. A taktiež tam môžeš robiť private labeling. A private labeling myslím tým vlastnú značku, hej, čiže začať predávať ako keby vlastnú značku. Samozrejme, môžeš robiť kombinácie týchto biznis modelov. Tam takisto Amazon KDP, a čo je vlastne ako keby predaj kníh alebo publikovanie nejakým spôsobom kníh na Amazone cez Amazon. Zaujímavý biznis model print on demand, kedy vlastne môžeš na Amazone predávať vlastne produkty, ktoré ešte nie sú vyrobené a vyrobiť ich až po predaji. Hej. A taktiež retail arbitráž. Tieto všetky biznis modely sú také, akože by som povedal trošku um, nie sú už také akože v kurze, hej, že povedal by som, že za chvíľočku si povieme, že ktoré sú také tie najhlavnejšie, hej. Retail arbitráž sme napríklad robili aj my
A aby ste si vedeli predstaviť pod tým, čo to retail arbitrage je, tak vlastne vy kúpite vlastne niekde, na nejakom mieste, proste v nejakom retaile, napríklad aj v obchode, nejaký produkt, ktorý je proste v akcii, v zľave, hej, ten obchod sa ho chce zbaviť a tak ďalej a predáte ho na Amazon, hej. V podstate aj ten dropshipping alebo aj ten veľký obchod je taká tá arbitráž, hej, že vy vlastne niekde zoberiete niečo lacnejšie a predáte to na tom Amazone. Čiže zase ten Amazon tam vystupuje iba ako predajný kanál, hej, čiže je jedno, že odkiaľ máte ten produkt a proste využívate ten Amazon ako predajný kanál. A z tých najzákladnejších biznis modelov je to určite private labeling, čiže budovanie takej tej vlastnej značky a wholesale, ktorý, mm, ktorý je vlastne, že predaj iných značiek, hej, alebo cudzích značiek, alebo proste nejakých známejších značiek. A na ten private labeling musím povedať, že to je extrémne náročné. Potrebujete naozaj mať jednak nejaký unikátny produkt, potrebujete mať ten produkt na 120% akože kvalitný, vymakaný a proste konkurencieschopný na tom trhu. A takisto tie listingy na Amazone už to nejde tak, ako možno ako sme to my robili, že v 2016, že sme tam proste buchli niečo a, a jednoducho sa to predávalo, hej, že tie listingy už fakt to musí byť premyslené a zvlášť, keď robíte private labeling, kedy vlastne budujete od začiatku, od prvej interakcie toho zákazníka ako keby tú svoju značku, hej, to svoje meno. Taktiež musíte mať zmaknutú logistiku, ak budete tie vlastné značky alebo teda vlastné produkty predávať cez FBM. Povieme si za chvíľočku, že čo to je FBM, alebo môžem to veľmi rýchlo vysvetliť. FBM, FBA je rozdiel, že FBM znamená, že vy to posielate tým zákazníkom. Čiže ten Amazon funguje iba ako e-shop a vlastne ten zákazník si kúpi niečo na tom Amazone a vy to odošlete od vás, hej, napríklad zo Slovenska. FBA, na druhej strane využívate tú logistickú sieť Amazonu, to znamená, naskloníte do Amazonu a v podstate nehávate Amazon robiť tú logistickú robotu za vás. Pri private labelingu takisto musíte mať akože fakt, musíte mať nejakého možno PPCčkara alebo niekoho, kto sa rozumie naozaj tej PPC reklame a kto vám vie nastaviť napríklad aj budžety na tú PPC reklamu, kto vám to vie správovať, proste aby sa to hýbalo nejakým spôsobom dopredu. A taktiež musíte byť pripravení na to, že potrebujete customer service, hlavne pri modeli FBM, hej. A pri tom modeli FBA je to iné, lebo tam ako keby Amazon zastrešuje veľa tých činností, tých podnikateľských činností, ktoré treba robiť. A takisto potrebujete šťastie, hej, že častokrát akože nechápem, ktoré produkty sa predávajú, niekedy nechápem, že ktoré sa nepredávajú, že hej, napríklad na Slovensku sú proste úplne, že super predávané, super recenzované, úplne 5 hviezdičiek, super predaje, top seller a v zahraničí to tak vôbec nie je, hej, že je to naozaj náročnejší trh, alebo teda aj tie trhy sú náročnejšie, ale aj to prostredie samotné Amazonu je trošku iné. No a čo sa týka predaja iných značiek, tak je to ako keby v podstate v wholesale alebo veľký obchod a musíte mať na to vhodné produkty pre ten Amazon, hej, že nemôžu to byť nejaké zakázané produkty. Musíte mať nejakým spôsobom akože premyslené, že ako budete listovať tieto produkty, lebo tam ide o to, že nebudete ich listovať po jednom alebo proste v malých množstvách, ale bude to skôr ako keby také pušovanie veľkého množstva tých listingov na ten Amazon a s tým súvisia vlastne synchronizácia skladov a synchronizácia cien, pretože musíte to mať nejakým spôsobom automatizované. Nie je možné, aby ste to ako keby upravovali nejakým spôsobom ručne alebo tak, takže musíte mať toto všetko dopredu nachystané. Takisto tá logistika musí byť fakt, že na 120%, hlavne pri tom FBM, pretože Amazon tým, že to vy predáte cez Amazon, alebo budete to posielať vy zákazníkovi, tak Amazon je veľmi prísny v tomto a musíte dodržiavať naozaj tie časy doručenia a tak ďalej. Takisto musíte mať všetky povolenia, hej, tým, že predávate nejaké iné značky, tak Amazon častokrát vyžaduje buď nejaké faktúry, zmluvy, niečo, hej, aby ste to v podstate mohli predávať na tom Amazone, na tú platformu, aby vás vlastne pustil na tú platformu. Tak, customer service, to je to, čo som už hovoril a takisto musíte rozmýšľať nad tým, že ako budete rozširovať ďalej tú ponuku. O tom FBA som už hovoril, je to vlastne znamená to Fulfillment by Amazon a vlastne ukážeme si, že čo ten Fulfillment by Amazon znamená. V podstate vy, neviem, či vidíte kurzor alebo nie, vy v podstate viete skladovať ten tovar v Amazone. Takisto ten Amazon pri tomto modeli FBA
A tým pádom vlastne vy naskladníte ten tovar do Amazonu, no, napríklad, ja neviem, 1000 kusov je tam naskladnených, majú to oni na sklade, oni si to rozdistribujú, napríklad keď to pošlete do Nemecka, tak po celom Nemecku, keď do Ameriky, po celej Amerike, hej. A potom vlastne ten Amazon využijú zákazníci, objednajú si to a Amazon to vlastne za vás ako keby zabalí, vychystá, prichystá a pošle to tomu zákazníkovi, za čo si samozrejme nechá zaplatiť celkom dobre. No a potom ešte vlastne veľká výhoda je to, že Amazon rieši customer service a riešia aj vaše vrátky. Môže to byť výhoda, ale môže sa to ako keby otočiť aj na nejakú ako keby nevýhodu vo váš neprospech, ak nemáte pevne v rukách tie všetky poplatky, ktoré súvisia s Amazonom. Hej, to si tiež za chvíľočku povieme. Ale aby sme sa vrátili k tej téme, že vlastne čo sa zmenilo a či sa to oplatí už, či sa to ešte stále oplatí vlastne v tomto roku. Pretože v roku 2019 boli samozrejme nižšie poplatky. Všetko toto, čo som tu spomínal, tak to všetko stojí akože prachy, hej. Čiže za všetko si akože Amazon účtuje poplatky. Vidíte tu, že tu je inventory placement fee, to je jeden z poplatkov, ktorý je iba v Amerike momentálne. Low inventory fees, to sú poplatky, keď máte akože nízky stav zásob, tak aj za to vám dávajú ako keby poplatky, že ako keby nevyužívate ten sklad Amazonu. A napríklad, to som dal akože iba príklad, hej, tých poplatkov je oveľa viac, ale napríklad aj high return fees, ktoré v 2019 neboli. A keď máte produkt, ktorý sa ako keby často vracia a má nad nejaké určité percento, tak vás zase Amazon načaržuje, hej. Čiže všetky tieto veci sú ako keby v tom roku 2025 existujú. A takisto sú tam ešte navyše, no som tam dal navyše, že Q4, vlastne to je ako keby tie posledné 3 mesiace v roku, máte pomerne vysoké fees, keď tam skladujete veľa tovaru, hej. Čiže oni sa snažia nedržať v tom Q4 v tých posledných mesiacoch pred Vianocami veľa tovaru na skladoch, lebo potom nestíhajú. A cez pandémiu sme to videli, že Amazon v Amerike hlavne absolútne nestíhal, čiže keď ste naskladňovali niekedy v oktobri, tak už ledva to niektorí selleri a niektorí naši klienti stihli. Takže treba si na tieto všetky poplatky dávať pozor, treba to mať pevne v rukách a ešte som tu dal také, že stabilizácia, že prvýkrát sa v roku 2025 nezvyšujú tieto FBA poplatky, ktoré sú vlastne, to je taký hlavný poplatok za to odosielanie, za to všetko, čo ten Amazon robí, hej. No, ale dobrá správa je vlastne, že tieto všetky poplatky vlastne rovnako musia platiť všetci sellery, ktorí tam predávajú, hej. Čiže ono to nie je tak, že vlastne teraz ste v nevýhode alebo niečo, hej. Všetci sellery sa snažia nejakým spôsobom to zahrnúť do tej ceny a vymyslieť spôsob, že ako to zahrnúť do tej ceny toho produktu. A tu môžete vidieť, ako sa to vyvíjalo, hej, že akože, tu sú rôzne veľkosti tých tovarov, hej, že niektoré rastli rýchlejšie, niektoré pomalšie, ale v podstate to rástlo až do 2022. Potom sa to decentne akože začalo zvoľňovať, 2023 to trošku dokonca znižovali tieto poplatky, čiže nie je to až také úplne možno hrozné, ako to možno návonok znie, hej, ale je tam, nechá si zaplatiť, hej, ten Amazon za tie svoje služby. A zloženie poplatkov, hlavne je to ten FBA fees, ako som už spomínal, to je za to vychystávanie, posielanie zákazníkovi. A k tomu chcem ešte povedať, že je trošku to je rozmazané, že? A že vlastne ten FBA fee môžete brať ako keby ako shipping fee, alebo teda ako poplatok, ktorý ako keby je preprava k zákazníkovi, hej. Čiže na e-shope, keď si niekto niečo objedná, tak ešte zaplatí k tomu ešte aj dopravu, hej. Na Amazone je to trošku inak, pokiaľ má ako keby pokiaľ má ten zákazník Amazon Prime, tak má tú dopravu zadarmo a v rámci tej objednávky, v rámci tej ceny toho produktu má aj dopravu k nemu, hej. To znamená, preto je ten FBA fee ako keby najväčší, lebo tam je aj ten shipping, hej, k tomu zákazníkovi. Samozrejme, tie ostatné tiež sú dôležité a treba ich mať ako keby na mysli. Referral fee je vlastne percentuálny poplatok z toho, je to ako keby provízia od Amazonu. Tieto additional fees vidíte, že tu je až 11%, čo je akože pomerne dosť, čiže vám sa to môže naskladať tak, že vy si poviete, že dobre, že iba 9% je referral fee. Ono to nie je akože z predajnej ceny, ale z tých všetkých poplatkov, ktoré platíte, ale tie additional fees vám môžu spraviť až 10% ako keby navyše, čiže musíte rátať s tým, že tam vždycky bude niečo navyše, ako tie, ktoré som pred chvíľou spomínal, tie high return inventory fees a inventory placement fee a tieto veci, hej. Um,
Takže a na druhej strane musím povedať, že FBA je super služba aj pre sellerov, hej, hlavne pre tých nakupujúcich, to je jasné, ale je to aj super vec pre sellerov, pretože vy dostávate ako keby taký ten ranking juice, alebo teda Amazon vás ukazuje viacerým zákazníkom, ukazuje vás vyššie, dáva to zmysel, pretože mu platíte akože viac, hej. A pokiaľ, keď sa ešte vrátim, už sa to dá, a pokiaľ vy ako keby posielate ten tovar priamo od vás k tomu zákazníkovi, tak vy tento FBA fee neplatíte, nemáte tam naskladnené, čiže nemáte za čo platiť a vy v podstate platíte iba percentuálne za ten predaj na tom Amazone, hej. Ale Amazon vás akože dodžube za každý neskorý shipment a tak ďalej. Čiže preto ten FBA je dobrý pre sellerov, pretože vám dáva ranking vo vyhľadávaní, chce predávať viac, alebo teda radšej FBA produkty. Taktiež máte tam automatizáciu logistiky, nemusíte rozmýšľať nad 300 ďalšími vecami, pokiaľ ešte nemáte tú logistiku ako keby zmaknutú. Takisto pri FBA, mám pocit, že aj pri FBM, môžete automatizovať aj fakturáciu, kedy Amazon na Marketplace sa stará aj o toto, hej, o tú fakturáciu. Taktiež customer service. Toto je veľká výhoda, že vy keď predávate cez FBA, tak veľmi ťažko sa ten zákazník, keď má nejaký problém, dostane ku vám. Väčšinou to rieši Amazon a rieši to akože priamo s ním. A takisto obrovská výhoda, že ste bližšie k zákazníkovi. Hej. Vy keď si predstavíte, že dobre, môžete vy predávať s vašim skladom na Slovensku v Nemecku, hej, môžete mať nemecký e-shop dokonca, ale stále ako keby ste naozaj bližšie ako tomu zákazníkovi a reálne vy aj takto musíte poslať zo Slovenska, reálne aj tak mu to pôjde. Dobre, nepôjde mu to dlho, hej, Nemecko je taký príklad, hej, ale do Španielska napríklad. A rozdiel bude v tom Španielsku, hej, že vy keď mu tam budete chcieť poslať nejaký tovar, tak akože fakt to potrvá, dokým to tam príde. A vďaka tomu FBA môžete naskladniť 100 produktov v Španielsku, oni si to rozhodia po celom Španielsku a proste mu to príde na druhý deň alebo o 2 dní alebo proste rýchlo, hej. Čiže reálne vďaka tomu FBA ste bližšie tomu zákazníkovi, čiže toto treba tiež zvážiť. Tuto mám taký ten môj starý slajd, ktorý možno fungoval v 2019, čo už ako keby nemusí fungovať. A ja som tam mal vtedy také tri príklady produktov, že vlastne máte tam tento foam roller, alebo ak sa to volá. To bol taký akože generic produkt, ktorý vlastne môžete predávať za 10, za 20 alebo za 30. Hej, toto je také celkom relevantný produkt, že to boli reálne aj ceny, za ktoré sa dali predať tie produkty. No ja som tu vypočítal, že vlastne z toho najlacnejšieho budete mať zisk cca 3 doláre, z toho stredného 5 dolárov a z toho najdrahšieho 8, hej, že není to trikrát toľko, hej, dajme tomu, ale akože postupne to rastie, takže takto to mohlo vyzerať možno v 2019, čo už akože stále môže, hej, závisí ako tu budete, aký máte produkt a ako to budete propagovať. Ale realita v roku 2025 je, že tam vzniká kopec problémov, ako napríklad vysoké PPC náklady, nemáte jasné akože PNO, alebo teda to, čo chcete dať do tej reklamy, alebo do toho celého marketplaceu. Takisto sú tam ten inventory placement fee, čo je akože novinka, ale dá sa aj to poriešiť. Takisto sú tam poplatky za rôzne certifikácie alebo proste nejaké iné byrokratické prekažky, ktoré sú ako keby navyše ešte k tomu. A taktiež môže vás postihnúť aj vysoká miera returnov, pokiaľ máte nejaký taký produkt, ktorý akože ľudia vrácajú, hej. A taktiež je negatívna recenzia, ale to bolo akože aj predtým, hej, čiže to nie je až také. No a tieto všetky problémy, ktoré sú tu, možno nie všetky sú nové, hej, ale niektoré sú ako keby špecifické pre tento rok, tak vám znižujú ako keby aj ten náklad. Čiže čo treba robiť? Riešenie určite nebude jednoduché, ale dá sa to a treba mať jasný plán a ciele pre PPC reklamy. Hej, treba to mať jasne nastavené a jasne oseknuté z vrchu, že jednoducho musí to byť také PNO alebo musí tam ísť toľko a toľko do reklamy, inak to nebude fungovať. Nekompromisne osekávať neefektivitu nie iba v tom PPCčku, ale v celom tom procese v podstate. Takisto automatizácia procesov, to bude akože veľká téma aj do budúcnosti. Tuto vidím otázku PNO. Lukáš, tebe odpoviem za chvíľu, ty to máš trošku dlhšie, ale čo znamená PNO? PNO znamená, keď sa vrátim k tomu,
PNO znamená akože celkové náklady na marketing oproti tržbám, hej. Čiže poviete si, že chcem dať, ja neviem, 20% maximálne do PPC, alebo teda do reklamy a predáte za 10 000, tak to znamená, že iba za 2 000 máte náklady na tú reklamu, hej. Čiže to znamená PNO. Čiže keď si to jasne stanovím, že toľko toto musí byť a nepresiahnem to, dá sa to natvrdo obmedziť a tým pádom vlastne sa reklamy buď vypnú ku koncu mesiaca alebo niečo, hej, že sa to tam stopne a proste už sa viac neminie. A aby som sa vrátil k tomu, automatizácia procesov, to bude veľká téma tiež aj v budúcnosti, bude to stále iba akože dôležitejšie mať zautomatizované procesy a nemíňať proste energiu a peniaze a čas na proste veci, ktoré sa dajú automatizovať. Takisto mali by ste mať presný výpočet poplatkov a zisku. Častokrát to vidím, že podnikatelia na to kašľú, že proste idú akože od brucha, hej, ale toto je fakt, že veľmi dôležité. A možno aj na začiatku si to ako keby povedať, že teda, uh, že vypočítame si to na začiatku, aké sú naozaj brestné poplatky, aké sú akože očakávané poplatky, aký tam bude zisk a aké sú možno aj neočakávané poplatky. Hej. Dá sa to všetko urobiť na tom marketplace, teda na tom Amazone aj dopredu, hej, ešte predtým, ako začnete predávať, čo je akože obrovská výhoda, hej. Um, Okrem reklamy, tam neviete, že, že koľko miniete. Takisto prehodnocovať produkty. Hej, keď máte nejaké portfólio a proste vždycky to bude ten paret, alebo to paretové pravidlo vždycky bude fungovať a vždycky to bude proste 20% produktov, ktoré vám prinesú 80% zisku, alebo teda tržby, alebo čohokoľvek, ak si to preložíte akokoľvek. Takže vždy tam budú akože také neefektívne produkty, ktoré treba jednoducho osekávať nekompromisne a proste ísť a sústrediť sa iba na tie efektívne. A v neposlednom rade, akože mať niekoho, kto sa tomu naozaj rozumie, nie iba prideliť to nejakému zamestnancovi, že teraz ty budeš robiť Amazon. Videl som to aj vo veľa klientoch, ktorí mi prišli, že vlastne oni to robili doteraz tak, že vlastne zamestnanec alebo zamestnankyňa, ktorá mala na starosti úplne čo iné, tak zrazu jej prischol Amazon a teraz ty budeš robiť Amazon. Toto v 99% prípadoch nefungovalo, lebo akože to sú obrovské očakávania, ten Amazon nie je úplne že jednoduchý a nedá sa to robiť len tak, že popri niečom, hej. Oplatí sa teda ešte v roku 2025 začať predávať na Amazone? Neviem, prečo to mám. No poďme sa pozrieť na taký ten slide, že vlastne ako rastú tržby na Amazone, hej. Bez ohľadu na to, či sa oplatí, neoplatí v tomto roku, tie tržby na Amazone proste jednoducho stále rastú, hej. Toto je konkrétne iba Amerika. V Európe to bude veľmi podobné, až na to, že budeme niekde skôr v tom grafe, hej, ale bude to veľmi podobné. Čiže tieto výstrelky to je vždycky akože to sú Vianoce alebo Prime Day alebo niečo, hej, ale vidíte, že rastie to non-stop. A takisto Prime Members, to znamená, to sú tí zákazníci, ktorí majú naozaj ten Amazon Prime, čo znamená, že oni tam majú nalinkovanú kartu a oni jednoducho idú na ten Amazon a už naozaj to dokážu kúpiť na jeden klik. Hej, že to nie je nejak u nás možno, keď sa na tým zamyslíte, že idú na e-shop a musíte tam vyplňať kadejaké údaje a proste neviem čo. Nedokážete nakúpiť u nás na e-shope na jeden klik. Možno dobre, možno čas výnimkám, hej, ale väčšinou je tam za tým nejaký proces a nejaká prekažka, ktorú musíte ešte prekonať, aby ste proste nakúpili. Amazon Prime, človek príde na Amazon, klikne, niečo si vyhľadá a vlastne na jeden klik to dokáže kúpiť. A čo ešte navyše vlastne je, že môže využívať Subscriber Save a vlastne Amazon mu automaticky posiela tie produkty, ktoré si navodli už dopredu. Čiže toto sa deje tiež a v podstate tí ľudia tam nakupujú non-stop, nakupujú tam veľa, nakupujú tam všetko, čiže otázka už je iba, že od koho. Takže podiel Amazon tržieb na celkovom e-commerce, toto tiež mám pocit, že v Amerike, ale hej, toto tiež z Ameriky, ale vidíte, že 40% akože celkovo na e-commerce to je akože masaker. Určite v Európe to tak nie je, určite v Európe je to trošku nižšie percento, ale Amazon takisto dosahuje vysoké čísla aj tu v Európe. Samozrejme robia mu problémy ostatné marketplacy, hlavne Allegro teda. Dobre, poďme si povedať nejakých zo pár krokov, toto veľmi rýchlo prebehnem, že ako začať, hej, na tom Amazone, že ktoré sú také tie základné kroky, ktoré musíte urobiť, hej. V prvom rade musíte mať založený predajný účet, hej.
aby ste si to vedeli predstaviť, proste není to úplne, že založím si účet, ako si zakladáte účet niekde inde. Je to proste proces, kde musíte ako keby overiť seba, svoju firmu a tak ďalej, čiže není to až také úplne jednoduché, hej. Takisto nájsť vhodný produkt na predaj. Väčšina z vás už možno má svoj produkt a vlastne rozmýšľate, že, aký, že ako viem, že ten môj produkt je vhodný na predaj. Hej? Také najjednoduchšie spôsoby alebo najjednoduchšie kroky, ktoré môžete robiť, sú, že vlastne idete na ten Amazon a tu naľavo hore v tom menu máte možnosti bestsellers, new release, movers and shakers. To sú vlastne také kategórie, ktoré v jednoduchosti povedané, kde vidíte, že čo sa najviac predáva, čo najviac ide, hej, a cca viete povedať, že aké typy produktov proste sa naozaj predávajú, aké produkty tam nie sú napríklad aj, hej. Takisto môžete ako keby špehovať konkurenciu, prídete na Amazon, na nejaký produkt, otvoríte si nejaký produkt a pozrite sa na pravej strane máte sold by a vlastne viete si pozrieť, že kto to predáva a viete si pozrieť jeho vlastne storefront, čo je vlastne jeho obchod, že čo všetko predáva, hej. Čiže keď máte nejaký produkt alebo nejaké vaše produkty, tak viete, že kto je vaša konkurencia približne, hej, na tom Amazone a môžete ich týmto spôsobom špehovať a môžete sa pozrieť, že akým spôsobom predávajú. Navyše, ešte že next level je, že môžete využiť software, ktorý využívame aj my a pomocou tohto softveru si viete pozrieť presný dopyt po vašich produktoch. Jednak dopyt, ale jednak si viete pozrieť, že presne koľko predávajú tí vaši konkurenti, hej. Tu som urobil aj narýchlo taký screenshot z slovíčko Boston Shaker v Amerike. A vidíte tu vlastne ten software vám ukáže, koľko ľudí mesačne to vyhľadáva, koľko celkovo sa predá ako keby za mesiac, to sú mesačné, koľko mesačné tržby a koľko v priemere ako keby jeden ten listing predá, hej. Čiže vidíte priemernú cenu a ďalšie akože veľa, veľa zaujímavých detailov, ktoré vám naozaj že napovedia dopredu už predtým, ako začnete predávať, že aha, toto dáva zmysel, toto nedáva zmysel. Väčšina tých produktov akože sa vám prekrútia oči, keď vy uvidíte, že koľko predávajú. Na druhej strane je to veľmi konkurenčné prostredie. Asi vidíte, že prečo, hej, že delia sa tam, toto je iba jedno slovíčko, hej, pozor, to není, že všetky Boston Shaker. Toto je proste jedno slovíčko a jeden typ shakeru, hej, je to proste malinký trh a predá sa tam vlastne za $400,000 každý mesiac, hej, týchto produktov. Čiže ako ste videli na tých grafoch predtým, všetko to tam rastie a teraz otázka už je iba, že od koho si to kúpia, hej? Od koho si to kúpia ten produkt, ktorý tí zákazníci chcú na tom Amazone. Kde hľadať možno také nejaké nové nápady, ak nemáte nápady, tak určite na TikToku kopec nových vecí, kopec nových nápadov vám nápadne na týchto sociálnych sieťach, odporúčam tieto. A na TikToku skôr také trendy veci môžete sledovať, ktoré sú možno nebudú nejaké dlhodobejšie. Pinterest je veľmi zaujímavá podľa mňa sociálna sieť, kde nájdete nápady, hlavne také tie home a dekor a takéto veci. A taktiež môžete nájsť offline, môžete sa rozprávať s ľuďmi, môžete ísť po obchodoch a približne si pozrieť, že čo dáva zmysel, čo nedáva zmysel, hej. Nemusíme stále sedieť za kompom. No, alebo môžete využiť napríklad nejakú agentúru, ktorá vám vie urobiť ako keby prieskum toho trhu, hej, že aj my to robíme často pre klientov, že vlastne prídu za nami, že máme takýto produkt, oplatí sa to, neoplatí sa to, hej. Častokrát povieme, že proste radšej do toho nechoďte, neoplatí sa to, nebude to dávať zmysel a tak ďalej, aby sme potom sa zbytočne tam netrapili. Dobre, tretí krok je, musíte vymyslieť ako keby taký pozicioning produktu, čo znamená, že už vás zase nudím, už to iba preletím, že musíte mať nejaké USP, teda niečo unikátne na tom produkte. Hej, nemôžete tam prísť nejakým ďalším Boston Shakerom napríklad a nič na ňom nezmeniť a čakať, že vlastne teraz si ma kúpia, hej, tí ľudia. Takto už to nebude fungovať a už to a nefungovalo to možno ani predtým, ale teraz v tomto roku je to ešte o to viac proste dôležité vymyslieť niečo unikátne na tom produkte. Taktiež musíte nájsť výrobcu. Ak ešte nemáte teda produkt, tak už máte produkt, tak je to OK. Ale ak nemáte produkt, tak je potrebné nájsť nejakého výrobcu, hej, alebo zohnať nejakého dodávateľa. Úspešný launch produktu, toto je krok, ktorý veľa predajcov ako keby úplne že preskakuje. Oni proste zalistujú tam ten produkt na tom Amazone a čakajú a proste čakajú, že sa to automaticky začne predávať.
Na ten úspešný launch tiež treba urobiť určité kroky, aby ste mali čo najlepší štart na tom Amazone, hej. A veľa klientov proste nevedelo, hej, začalo nejakým spôsobom a potom nám ako keby prichádzajú tí klienti a vlastne launchujeme to odznovu, hej, aby to dávalo zmysel. Takisto musíte zastabilizovať nejakým spôsobom ten produkt a nie iba zastabilizovať, ale možno aj akože niektoré tie produkty prestať predávať, hej? Že niektoré produkty majú nejaký svoj lifespan alebo teda nejakú svoju životnosť a nie vždy to dáva zmysel ho udržiavať taký ten produkt, teda všetky produkty. Teraz, keď sme si prešli, že čo to všetko ako keby obnáša, tak si poďme povedať, že teda, že či sa to oplatí, hej? Že kľudne mi napíšte aj do chatu, že čo si myslíte už vy, už možno máte nejaký sformovaný názor, že či sa to oplatí, či sa to neoplatí, či to dáva zmysel, či nedáva zmysel. A ja vám potom poviem, že čo ako ďalej. Um, Oplatí sa na Amazone predávať? Podľa mňa určite áno, ak nie, že splňate tieto podmienky, ale máte niektoré z týchto vecí, hej. Ak máš e-shop so stovkami alebo tisíckami produktov a vieš alokovať vlastne zdroje na ten tovar, že vlastne máme tu nejaký e-shop, ktorý vlastne a, alokuje tento tovar alebo tento objem práce, tento objem tovaru pre marketplacy a teraz ideme to dať na všetky marketplacy alebo iba na Amazon a jednoducho dáme to tam všetko naraz, hej. Takisto majú vyladené procesy logistiky, to znamená, bez problémov vedia ako keby odosielať tie produkty aj do zahraničia. Hej. Toto častokrát e-shopy nemajú, ale akože verím tomu, že každý na tom pracuje, hej, a na takej tej expanzii. Takisto, ak nepotrebuješ budovať brand, alebo teda nie je to nejaký tvoj cieľ, hej, že vtedy sa to tiež oplatí. A samozrejme, ak chceš expandovať na nové trhy pomerne rýchlo, hej, ten Amazon je spôsob, akým vieš zasiahnuť pomerne rýchlo milióny a milióny zákazníkov. A takisto, ak máš niekoho, kto ti pomôže s tou expanziou a nerobí to iba pokus omyl, hej. Takisto sa to oplatí, ak máš nejakým spôsobom unikátny produkt. Hej. Ja som hľadal nejaký unikátny produkt, našiel som toto, neviem, čo si mám sám o tom myslieť, vidíš, to je nejaký nekvalitný obrázok, ale sám neviem, čo si mám o tom myslieť o tom produkte, ale je to proste unikátne, hej, že to nemôže nikto poprieť. Takéto typy produktov podľa mňa nájdete na tom TikToku, hej, takéto nie že sprostosti, ale akože takéto zaujímavé veci, dajme tomu, hej, unikátne produkty. Čiže ak máš unikátny produkt a vieš byť konkurencieschopný, a konkurencieschopný neznamená iba, že viem to predávať lacnejšie, hej, viem to ako keby doručiť rýchlejšie, čo pravdepodobne nebudeš vedieť ako Amazon, ale hlavne je to o tej kvalite, hej, že musí byť naozaj ten produkt proste konkurencieschopný, čo sa týka kvality. Nemôže to byť tak, že prídeme vlastne na nejaký nemecký trh alebo francúzsky trh alebo na americký trh a zrazu tí ľudia začnú hovoriť, že ale tento produkt je nekvalitný, veď začnú to vracať, hej, začnú sa objavovať nejaké problémy, o ktorých si možno popravde aj nevedel, hej, že ktorí možno my Slováci alebo Češi sme takí, že nepovieme, hej. A keď pôjdete do Nemecka, tak ten Nemec vám to 100% povie. Čiže naozaj musíte mať vyladený ten produkt. A ak tie napríklad tento náš český alebo slovenský trh malý, tak jasné, že dáva zmysel ďalší logický krok do toho zahraničia. Hej. A takisto, ak chceš budovať brand a máš takýto produkt, aký som už vám povedal, tak dáva to zmysel budovať ho aj na Amazone, pretože ten Amazon už častokrát využívajú ľudia ako vyhľadávací nástroj. A keď tam ten tvoj brand nie je, tak to je ako keby si neexistoval, hej. Tu nejaký marketer povedal. Taktiež, ak nie si v nejakej konkurenčnej kategórii, hej, že nie je produkt ako produkt a nie je kategória ako kategória. Niektoré kategórie fakt nie, že nedávajú zmysel, ale sú fakt, že akože náročné, napríklad, ja neviem, doplnky výživy, hej, alebo ja neviem, kozmetika alebo niečo podobné, čo je fakt, že konkurenčné prostredie a na Amazon ešte konkurenčné na druhu. Takže ak nie si v takýchto kategóriách, máš proste bežné produkty, s ktorým nebude problém, tak určite sa to oplatí. A posledný bod tam mám, že ak si schopný byť niekoľko mesiacov nebyť v zisku, alebo ak si schopný obetovať ako keby nejakým spôsobom ten zisk. Možno nie niekoľko mesiacov, možno mesiac, možno dva, možno aj viac, ale proste obetovať ten zisk na to, že a neočakovať ten zisk od prvého mesiaca, lebo proste to už na Amazone nie je reálne. Hej, že musíš sa nejakým spôsobom narenkovať, musíš sa tam etablovať na tom trhu a tak ďalej. Čiže aby ste s tým rátali.
A určite sa neoplatí v tomto roku, alebo teda na Amazon vstúpiť, ak nemáš unikátny produkt, ak máš proste produkt, ktorý je fakt, že iba nejaký iný label a taký istý produkt, iný label, hej, ak nemáš priestor na maržu, hej, ak to nebude vychádzať proste s tými poplatkami a finančne to nebude vychádzať, tak jasno, že nebude to dávať zmysel. A ak produkt nevie konkurovať tým zahraničným predajcom, hej, alebo nejakej konkurencii v zahraničí. A taktiež, ak si schopný ako keby ustať nejakú stratu na začiatku. Alebo ak máš nejaký obmedzený budget, alebo nemáš nejaký support, nemáš niekoho, kto by ti s tým pomohol, hej, že môžeš sa zaseknúť a vtedy to nedáva vôbec zmysel. Čiže čo si teda myslíš po tomto všetkom, že dáva to zmysel, alebo dáva zmysel vstúpiť na ten Amazon s tvojim produktom, keď si tak zamyslíš nad nejakým svojim produktom? Kľudne mi napíš iba áno alebo nie. Vidím, že to aj interakcia nám moc nejde. Poďme na to. Napíšte mi sem áno alebo nie. Dáva to zmysel, nedáva to zmysel. Sa ešte napijem medzi tým. No a ešte takú jednu vec tu mám potom, to si pamätám teraz, že aký ide slide, že nejaké extra nápady, že akým spôsobom by sa to dalo teoreticky. Uh, Môžeš vyskúšať viacero produktov naraz, možno nie 10, ale proste ak to vieš manažovať, tak prečo nie, hej? Že určite nebudú fungovať všetky, ale niektoré pravdepodobne budú fungovať. Taktiež dopyt potom po brande, hej, že niekedy sa stane, že máš nejaký brand nejakým spôsobom a dostal sa už do toho zahraničia, akurát, že ty si nie na Amazone, hej, že máš nejakú značku, nejaký svoj produkt, nejaký svoj shop a proste už je tam nejaký dopyt, už sú tam nejaké náznaky na tom Amazone, ale ty si tam není, hej, čiže vtedy to dáva zmysel, hej, len musíš o tom vedieť, čiže musíš ísť na ten Amazon a skontrolovať si nejakým spôsobom ten dopyt a pozrieť sa, či naozaj tam nie je dopyt po tých tvojich produktoch. A ak je, tak je to veľmi jednoduché iba pozbierať tento dopyt. Hej. Taktiež si môžeš dohodnúť nejakým spôsobom veľkoobchodných partnerov, hej, že môžeš predávať cudzie značky, nemusí to byť tvoja značka, môžeš osloviť nejakých veľkoobchodníkov, nie je to až také náročné. Pozrieš si na Amazone, že čo sa tam predáva, aké značky sa tam predávajú, aké značky by si vedel teoreticky, možno máš nejakých známych alebo niečo, ktorí to predávajú a v podstate týmto spôsobom na tom Amazone, na tom marketplace začať. Hej. A ešte mi tam chýba jeden slajd, neviem, že či to je ono, ale verím, že ti tento webinár nejakým spôsobom pomohol získať náhľad a môžeš mi znovu sem napísať, že či áno alebo nie. No a na záver by som ti chcel predstaviť ešte takú skratku v podstate. Môj online kurz, ktorý sa venuje Amazonu. To tiež iba v rýchlosti to prebehnem, už pozerám, že už je dosť hodín. A tento môj kurz je vlastne stavaný pre vás, pre podnikateľov, ktorí majú záujem možno expandovať na Amazon a vstúpiť na to najväčšie trhovisko na svete, lebo je to najväčšie trhovisko na svete. A ak chcete sa vyhnúť nejakým spôsobom drahým chybám, hej, že častokrát mi prišli klienti, ktorí naozaj akože urobili tie chyby na začiatku a keď tam nemali taký ten dozor, tak vlastne bolo to dosť drahé. Čiže nerobte túto chybu, naozaj to buď dobre premyslite, nájdete si nejaké informácie aj inde, alebo proste oslovte niekoho, kto tomu rozumie. Taktiež, keď chceš získať akože prístup k ďalším a naozaj že miliónov zákazníkov pomocou toho Amazonu, tak to dáva zmysel a vlastne ti to pomôže, tento kurz ti vlastne s tým pomôže. A taktiež, ak chceš efektívne ako keby otestovať zahraničný trh, hej, že možno to chceš iba vyskúšať, že dobre, ten tvoj trh ti funguje, alebo teda náš trh funguje, a chceš to otestovať, vyskúšať, tak určite tento kurz ti v tom pomôže. Um, Taký ten hint, a tento kurz, a tento slide mi tu chýbal, že čo sa stane, keď Amazon príde do Čiech a na Slovensko, hej? Že to je tiež akože dobrá otázka a, a tiež súvisí s tým, že či sa oplatí v roku 2025 predávať na Amazone. A myslím si, že v krátkosti by som povedal, že dáva zmysel tam byť, na 100% dáva zmysel tam byť už len kvôli tomu, že ten predpoklad, že ten Amazon vstúpi na český a slovenský trh tam je a skôr či neskôr to bude, hej. Takže keď sem príde, tak už tu budú chcieť byť všetci predajci, hej. Všetci naši lokálni predajci. Čiže vtedy už bude možno neskoro. Čiže možno využiť takúto situáciu, že ešte tu nie je ten Amazon a vyskúšať si ten proces s nejakou inou krajinou a zároveň vlastne otestovať nejaký zahraničný trh. A,
Takže nemusíš vymýšľať koleso, nemusíš to proste robiť od začiatku, proste môžeš využiť tento môj kurz na to, aby si jednoducho veľmi jednoducho, efektívnou skratkou prišiel na ten zahraničný trh, na ten marketplace, na ten Amazon. Tento kurz má viac ako 10 hodín obsahu, sú tam kadejaké podporné materiály, máš tam doživotný prístup, budem to stále updateovať a sú tam rôzne bonusy, ako napríklad, ako začať s Amazon Posts, to už sú také detaily, o ktorých sa tu nebudem baviť, ale je to vlastne taká sociálna sieť Amazonu. Ako si získať vlastne peniaze od Amazonu, veľmi jednoducho, efektívne, alebo ako si vytvárať SOPčka, alebo teda tie návody vlastne pre buď zamestnancov, alebo pre niekoho, kto sa bude v budúcnosti o tom starať, o ten váš marketplace. Naozaj sú tam podporné materiály, ktoré ti pomôžu nie iba, že predávať na Amazone, ale zistiť, že či to dáva zmysel, či tam je priestor na zisk a je tam napríklad jedna lekcia, alebo jedna celá sekcia o tom, ako sourcovať produkty. To znamená, že dokážeš aj sourcovať z Číny produkty pomocou tohto kurzu. A toto všetko získaš s týmto kurzom, sú tam podporné materiály, samotný kurz, 3 bonusy. A zároveň teraz špeciálne dávam 30-minútový call so mnou, ak budeš mať nejaké problémy, a taktiež zľavu na služby našej agentúry. Čiže keď potrebuješ nejaký prieskum trhu alebo niečo takého, budeš tu mať zľavu. Čiže celková hodnota toho celého je 1147 eur. A v podstate ten kurz nebude stať toľko, ale dnešná cena bude 297. Ale pozor, kto bude mať záujem, tak určite skontrolujte stránku onlineakademia.sk/kurzy/amazon/ znamená lomitko. Čiže môžete si ísť pozrieť ten kurz, ale od zajtra už bude tá cena vyššia, lebo som sa rozhodol, že naozaj tá hodnota toho kurzu je úplne niekde inde, ako je tá cena. Čiže už od zajtra to zvyšujeme alebo teda od dnes. Čiže iba dnes do polnoci bude táto stará cena. A to je všetko. Kto by mal záujem, hovorím, behnite na tú stránku onlineakademia.sk kurzy Amazon. Určite tam nájdete tento kurz. Sú tam aj iné veci, sú tam aj podporné materiály, blogy, podcasty a rôzne iné veci. Čiže koho to bude ďalej zaujímať táto téma, tak určite budem rád, aj keď ostaneme v kontakte. No a určite sa začnite, alebo teda využite tú možnosť sa ma niečo opýtať teraz, lebo je možné, že už nebudem mať potom nebudete mať takú príležitosť neskôr. Čiže ja sa idem pozrieť, aké otázky tu pribudli, a Lukáš sa tam pýtal už celkom skoro na začiatku. Ahoj Tomáš, absolútne základná a všeobecná otázka. Viem, že sa na to odpoveda ťažko, ale je Amazon podnikanie spôsob, akým je možné, dajme tomu, mať pravidelný mesačný príjem na úrovni 2000 v čistom, a je ťažké dostať sa na túto metu. Aký časový horizont na túto metu predpokladáš? Pokiaľ si človek dá záležať na produkte a venuje sa poriadne listingu, reklame a podobne, proste poctivo. Tak ono závisí, že čo znamená poctivo, lebo ono, ak máš akože priestor sa tomu venovať fakt, že full time, a fakt, že máš možnosť proste um, to premakať, akože naozaj si to premyslieť, mať ten unikátny produkt, mať ako keby ten unikátny edge alebo ten USP, ten ako keby unique selling proposition, čiže niečo unikátne na tom produkte, tak myslím si, že by sa to dalo dosiahnuť, ale skôr som taký, že musel by si to robiť podľa mňa full time. Jednak by si musel vedieť všetko, že musel by si vedieť, čo robíš, hej, čo môžeš teoreticky vďaka tomu kurzu, hej. Minimálne môžeš akože ísť do toho kurzu, pozrieť sa na to, a možno, Lukáš, možno ty už aj máš ten kurz, ale minimálne sa na to pozrieť a vďaka tomu kurzu tiež zistiť, že či to dáva zmysel, či to nedáva zmysel, a možno vďaka tomu kurzu nájdeš ako keby nejakú inú cestu, alebo nájdeš ako keby nejaké ďalšie nápady, hej? Že akým spôsobom, ja neviem, napríklad vyvinúť produkt nejaký nový, možno už máš ten nápad, iba nevieš ho vyvinúť, alebo nevieš ho proste nejak uchopiť, hej? Ale 2000 eur v čistom,
tak priemerné nejaké marže, ak tak môžem povedať akože úplne, že obecne, tak na Amazone sa pohybujú okolo 15-20%, hej, že keď máš, akože keď nemáš dobrý produkt, tak možno aj 10%. To znamená, že by si musel predávať, ja neviem, možno 15 000 plus za mesiac, hej. Čiže teraz si povedať, že dobre, aký bude ten drahý ten produkt, hej, lebo ty môžeš mať produkt za 7 eur alebo $7 a môžeš mať produkt za 70, hej, čo akože odporúčam. A keď budeš mať produkt za 70, tak akože 15 000 spraviť znamená akože nie až tak veľa predajov, hej? A vlastne udržať si tú zdravú maržu. Čiže dá sa to, len bude to fakt, že veľa, veľa práce. Lepšie je to už lepšie je to ako keby, keď už máš ten e-shop alebo máš už nejakým spôsobom možno aj predaje, alebo možno už nejakým spôsobom vyvinutý ten produkt a prispôsobiť ho tomu Amazonu, hej. Otázka 2. Využívaš pri online podnikaní AI? Využívame ho aj na tvorbu listingov, aj na úpravu listingov, ale ja som zastanca skôr takého využívania AI nie na kolene, ale ako keby využíva to AI, ktoré poskytujú väčšie firmy alebo softverové riešenia. Že napríklad ten Helium 10, čo som ukazoval, ktorý ti dokáže efektívne urobiť prieskum trhu na tom Amazone, tak oni využívajú vo veľkom tiež AI a majú tam akože také možnosti, že snažím sa skôr k tomuto pridať, hej, že, že využíva to ako keby spolu s niečím, hej, s nejakým nástrojom. Ale samozrejme, akože klasický chat GPT alebo proste nejakých AI agentov proste využívame. Koľko času denne si rozbeh Amazon podnikania vyžaduje? Je možné to rozbehnúť popri práci? Tak ako väčšina tých sellerov to podľa mňa začali popri práci, hej? A otázka je, že koľko robili popri tej práci, alebo koľko mali kapitál na začiatku, alebo či mali šťastie, hej, že to sú všetky tie veci, ktoré som tam spomínal, ktoré do toho vstupujú, čiže ako veľmi ťažko povedať, že koľko času denne si to vyžaduje, hej, že ono, ani by som to nebral tak, že koľko času denne to vyžaduje, ale keď ideš akože vyvíjať nejaký produkt v nejakej oblasti, ktorá ťa baví, tak hej, že som to tiež akože nebral nejako, ani ako robotu, hej, že skôr som to bral tak, že ako OK, idem tu niečo vytvoriť, proste bude to super produkt a vyjde to, vyjde to, nevyjde to, hej. Niektoré vyšli, niektoré nám nevyšli, hej. Niektoré produkty nám proste, ma to brutálne bavilo, boli to napríklad tie doplnky výživy, hej, a preto ja to neodporúčam ani proste doplnky výživy tam vyspredávať, alebo nejaký taký všeobecný produkt, pretože aj keď ma to brutálne bavilo, ten vývoj za tým bol, ale proste nevyšlo to z toho dôvodu, že bolo to náročné získať povolenia, bolo to náročné proste, ja neviem, bolo to fakt, že náročné, hej, bola tam drahá reklama, bola tam veľká konkurencia, čiže dobre, vybrať si niečo možno, čo ťa baví, ale nie v tých kategóriách, ktoré aj akože masakrálne, ktoré ťa zožerie, hej? Že to nedáva moc zmysel. Musíš sa pozerať aj racionálne na to, že musí to byť oblasť, kde dokážeš uspieť, hej? Mhm. Čo znamená PNO, to som už odpovedal, Daniele. Aký trh je podľa teba vhodnejší, EU alebo US? A to máš right. Aha, OK, tak to sám sebe píšem asi. EU alebo US, tak je to rozdielný trh. Všetci, ktorí ma akože aj po novom kontaktujú, tak všetci sa ako keby ťahajú do tej Ameriky. A možno sa to teraz v poslednom čase zmení, hej, a možno bude dávať väčší zmysel predávať veci v Európe a neťahať to z Európy von. Európa je náročnejšia byrokraticky, to znamená, potrebujete veľa kadejakých registrácií návad na DPH, na packaging a podobné proste veci, ktoré fakt sú také tie byrokratické prekažky v podnikaní tu u nás v Európe. Bohužiaľ je to tak, ale zároveň lepšie rozumieme tým zákazníkom. Hej, predsa len ten zákazník, ktorý je v Amerike, je nám trošku taký, akože nie že cudzí, ale je to iné. Hej. Ale zase na druhej strane, keď máte produkt, ktorý je tu v Európe, hej, tu sa predáva, tu je bežný a v Amerike vôbec napríklad nie je, hej, že je unikátny a v Amerike sa vôbec nepredáva, tak prečo nie? Tak aj tá Amerika dáva zmysel. A možno to tu už padlo, no nepočul som celé. Vydal som knihu, zvažujem preložiť do angličtiny a predávať cez Amazon ako e-book. Má to význam? Áno, tak určite má to význam a v podstate je to ten Amazon KDP, kde vlastne publikuješ pod Amazonom ako pod Kindle. S týmto veľmi nemáme akože skúsenosti, ale kedysi som s tým pomáhal nejakému klientovi
lebo tie pravidlá, ktoré fungovali pri Amazon FBA a pri tom klasickom podnikaní na Amazone, tak bolo veľa z nich podobných aj tej Amazon KDP. Ale ako pozri, určite to dáva zmysel, ale myslím si, že predaj kníh v angličtine, tak to je úplne že ešte ďalší level konkurencie, ako napríklad nejaký klasický produkt, hej, čo si myslím ja. Čiže bude to určite náročné, určite to nebude jednoduché, hej. Ale akože prečo nie, hej, že náklady minimálne, a vlastne potenciálny zisk alebo potenciálne tržby, potenciálni proste zákazníci maximálne, hej, na tom Amazone. Juraj, no, že ahoj, koľko stojí u vás služba prieskum trhu? Ak sa bavíme o nejakom jednom produkte, tak približne je to od nejakých 200 do 300 eur. S tým, že jasné, ako môžeme sa dohodnúť aj na nejakej napríklad konzultácii, alebo v tom kurze sú aj cesty, ktoré viete využiť aj zadarmo v podstate, hej, ale nie je to také, akože určite nemá takú kvalitu. Alebo ďalší nápad, že v prípade, že pôjdete do toho kurzu, tak vlastne 30-minútová konzultácia so mnou, 30-minútový call a máte vlastne v cene toho kurzu a vieme to pozrieť priamo na tom kole, hej, že my máme prístup k tomu programu, ktorý to vie pomerne jednoducho pozrieť, hej. Ten prieskum, ktorý robíme my, čo som spomínal, ktorý stojí 200 až 300 eur, tak tam je trošku už profesionálnejší prístup k tomu, hej, že pozrieme sa na viaceré metriky, na recenzie, na konkurentov, na kľúčové slova, na ktoré kľúčové slova sa sústrediť a tak ďalej. Čiže je to už také akože deep, ale pokiaľ sa bavíme o tom iba, že pozrieť sa, že koľko predávajú, hej, tak dá sa to akože pomerne rýchlo urobiť s tým softverom. Akože najdôležitejšia informácia je to, že vlastne na Amazone sa to dá pozrieť, hej, že vy keď sa nad tým zamyslíte, tak akože keď predávate na e-shope, pozriete sa na nejaký konkurenčný e-shop, tak ako viete, že koľko on predáva. Ako neviem, že či úplne presne, viem, že viete zistiť nejakým spôsobom trafik, hej, nejak si vypočte konverziu a tak ďalej, hej, ale neviete, že úplne, že presne koľko predáva. Na Amazone, keby som sa vrátil na ten slide, čo nechcem, ale na Amazone proste, keď sa pozriete na ten listing, alebo na tie listingy, alebo na tých konkurentov, tak vy vidíte, že presne, že koľko predávajú. A podľa čoho to viem, že je to presné, tak je to aj kvôli tomu, že predávame sami na Amazone a keď si pozerám tým softverom napríklad svoj produkt, tak akože je to že si presné, koľko, alebo teda veľmi presne to vie odhadnúť, aj keď odhadnúť nie je to slovo proste. Ten software to proste vie. Je to spôsobené tým, že Amazon má taký systém, že vlastne tie produkty sú orenkované, hej? Že to je ten ranking, že oni sú vlastne zoradené v tých kategóriách od najpredávanejšieho po najmenej predávaný. Hej? A vďaka tomu ten software vie ako keby určiť, že koľko predávajú. Čiže toto je unikátne na tom Amazone, že dokážete si to naozaj dopredu pozrieť, premyslieť a rozhodnúť sa, že nie je to úplne neskačete úplne že do prázdna do tmy, hej? Lukáš sa pýta, vytvoriť listing a vôbec zalistovať produkt na Amazon je celkom komplikované. Už keď to raz vytvorím, fotky, popis, preklady a tak ďalej, je možné aplikovať to, kvázi skopírovať aj na iný marketplace alebo iný marketplace. Aké iné marketplace by si ešte odporúčal? Jasné, že môžeš to využiť na iný marketplace. Pri tom Allegre ten ranking, alebo teda ten obsah a tie kľúčové slova sú nie až také dôležité, ako na Amazone. Ostatné marketplacy by som určite tiež odporúčal, ale nie sú tak sofistikované ako Amazon. Na Amazone sa naozaj dá robiť oveľa viac ako na iných marketplacoch. Hej. Allegro je teraz akože jasné veľmi populárne, ale skôr to dáva zmysel pre tie firmy alebo pre tie shopy, ktoré majú fakt že veľa produktov a nabúchať to tam proste hromadne. Hej. Pokiaľ máš nejaký produkt, ktorý je akože vlastnej značky alebo proste alebo menšie portfólio tých produktov, tak ten Amazon možno je vhodnejší, lebo vieš tam robiť, máš tam oveľa väčšie možnosti a jednoducho vieš tam robiť oveľa viac vecí. Čiže áno, dá sa to skopírovať, ale akože úplne by som to nerobil, hej, dnes už nemusíš to robiť, nemusíš to kopírovať na iné marketplacy. Dá sa to pekne zautomatizovať napríklad cez nástroj Base, čo bol kedysi Baselinker, tak tam vieš veľa vecí zautomatizovať a vieš to veľmi efektívne zalistovať z toho e-shopu na tie marketplacy a naraz, hej. Ešte teda, aby som nezabudol, tak e-book
e-book Ako vytvoriť perfektný listing na Amazone, keď už sa Lukáš opýtal, tak dávam link do chatu, čiže určite si to pozrite, stiahnite a dajte vedieť, že či vám to nejakým spôsobom pomohlo a verím, že aj tento webinár vám pomohol a budem rád, hovorím, ak ostaneme v kontakte, pozrite si YouTube, pozrite si podcast. Dúfam, že sa mi podarí v najbližšej dobe trošku viac stvoriť toho obsahu o týchto marketplaceoch, samozrejme nie iba o Amazone, ale aj o napríklad tom Allegre, o ktorom sme sa teraz bavili. Ak sa chcete so mnou spojiť, tak buď cez e-mail alebo cez LinkedIn. No a to je všetko a prajem vám pekný večer, neviem ani čo za deň, štvrtkový večer.